Turn down for what? Turn down for what? Demsan, čus, ja som Domišageska, dneska sa vidíme pri ďalšom dieli z tohto Let's Playa z Minecraftu. A dneska si vlastne urobíme, že... jak to povedať? Zväčšíme si náš dom, síce to už som trochu spravil, lebo som hral za kamerou. A ešte si ho nejak skrášlíme, urobíme si farmu. A asi... uvidíme ešte podľa veci. A pokiaľ sa čudujete, prečo mám takéto veci v inventári, tak to preto, lebo som našiel dedinu. A tá dedina je niekde tam a pred týmto natáčaním som išiel natáčať, len som sa stratil, tak som musel nájsť domček. Tam niekde je dedina proste. A my už nemáme hunger. Tak neviem, či máme jedlo. Dajú sa jesť. OK, v pohode. Napapáme sa nami. Dobre, ale presne nám to vyjde pekne. A dneska mám aj v pláne ísť kopať, takže pôjdeme na to. Začneme niekde hentam kopať. Tu začneme a tu ne. Napríklad tu. Tak. Dúfam, že nájdem nejaký iron. Ja už som v podstate kúpal, lenže tam tá diera, tu som vlastne tým drevom, kde je tá chalupa, alebo ten dom, tak tu sa zastával tým drevom, čo je. A nech sa mi to znova dávať, lebo je to potom nepekné, lebo je to skoro v strede toho domu. Neviem prečo, nepýtajte sa ma, že vidím a nemám torčky. Neviem prečo, nejaký bug to je 0.16. Nie je to hack, ja nemám žiadne hacky, nebojte sa. To je asi nejaký ten bug tej 0.16 verzie. Neviem, čím to je. Ja chcem iron. Iron! No flex, zone. No flex, zone. They know better. Ja som našiel prvý iron. Jež. Á, to je super. Ale koľko veľa. Koľko. Pekne. Tak. 10 iron na začiatok. Pekne. Tak. Dúfam, že nájdeme ešte niečo. Sa teším, keď nájdeme prvé dia. A potom, keď tak by som vás chcel pozvať na server let.cc, kde sú tam super Skywarsy, ale upozorňujem, pokiaľ ste rageri a nemáte radi hackerov, ktorí vás zabíjajú na Skywarsoch, PvPčkách, Bedwarsoch, proste všade, kde sa máte zabíjať, tak nechoďte na tento server, je tam trochu viac, sú tam hackery. Nie ich tam tak často, ale hackery sú tam, takže tí, čo majú rage proti ním, tak tam nechoďte. A ešte niekedy v budúcnosti plánujem svoj server. A to vám do popisku, keď tak napíšem aj IPčko, všetko. A ohľadne náboru, včera aj som to hovoril v minulom videi, tak ten nábor, teraz sa vám toto vlastne ešte raz zobrazí na obrazovke
môj e-mail, kde mi máte napísať tie podmienky, vám tiež dám do popisku. A bude to vlastne do Domešak.sk studio. Môže tam byť maximálne 4 členovia. A vlastne za účasť v tomto štúdiu v mojom budete mať euro mesačne, alebo 2 € mesačne. A tým vlastne aj ja na to profitujem, aj vy. Vy dostanete tiež odbery, lebo budem dávať vaše kanály do popisku videa. Ja dostanem všelijaké odbery a takéto. Takže na túto e-mailovú adresu, čo sa na tu zobrazí, na tú mi napíšte. Podmienky budete mať v popisku videa. Tak dobre, my si ideme vypaliť iron. Späť máme. Sa to rýchlejšie. A čo som to chcel dneska robiť? Tak. Zoberieme si kameň. Trochu si skrášlíme ten dom. Tu máme kameň. Ups. Neviem, ale lepšie sa mi stáva bez toho krížika. Neviem ako vám. Ale mne sa stavia bez toho lepšie, takže... Ale teraz to používam, lebo aj na hranie je to lepšie. A na dostávanie je to taký problém. Toto sme zabudli. Tak. Tak, toto tiež dáme. Ups. Omylom. Keď tak píšte nápady, čo by som v ďalších dieloch mal vlastne urobiť. A keď tak dobre do úvahy a proste píšte do komentárov, čo by ste chceli v ďalšom dieli. Či farmu, niečo ešte postavať iné, alebo už pôjdeme rovno hľadať dia. To musíte mi napísať vy do komentu. Tak, to si dáme. Čakaj, to som zle postavil. Necháme to aj tak. Tak. Poďo. Toto. Tak. To je môj pes, keby niečo, hej. Kravička. Poď sem, sviňucha. Prosím vás o odber na tento kanál, ktorý sa vám teraz zobrazí na obrazovke. Budete ho mať aj v popisku videa. A čo som chcel ešte? Potom... Vlastne... Čakaj, stoj ty. Mi nepadlo. V ďalšom dieli, keď tak teda mi píšte, ja mám Ender Perlu. What? To odkiaľ? To byť iluminát. To sú nadprirodzené sily toto. To sú nadprirodzené sily. Ja neviem, či funguje. Teleport. Nie, chvála Bohu. Tak. Dobre. Takže, ja sa s vami lúčim. Tu bol Domešak.sk a vidíme sa pri ďalšom dieli z Let's Playa Minecraft Pocket Edition.
Takže ja sa s vami lúčim a čus!